Však veľmi dôležitá fáza. Teraz mám oheň na polo. Prečo je dôležité sa z toho ryžohrať? Pretože na bokoch ten kazán pracuje inak. V strede vám to nebude. Čiže zo stredu si treba na boky prehadzovať tú ryžu. Aby bola rovnomerne urobená. No, takže ideme ďalej, zhruba po ďalších 5 minútach. Ryža začína po seba piť tú šťavu. Ostatné je na plove použiť veľmi kvalitný olej. Ja som použil nerafinovaný slnečnicový olej. V Uzbekistane robia kombináciu vlastne chlopkové maslo, to znamená bavlníku. Plus dávajú korďuk, to znamená baranie sadlo. A ešte niekedy dávajú aj ľanový olej. Takže on, ten olej má takú charakteristickú ostrú chuť. Výraznú. Potom olej. Plus je tam barbaris. Môžu sa dať ale aj hrozienka. Kmín, to je základ. A ja mám ešte takú hotové korenie na to z Ukrajiny. Ale v podstate sú oblasti, kde sa robí len sol a kmín. Tých plovov je asi 2000 druhov po celej Ázii. Ja trošku si uberiem ohňa. Tak, ja vám to ukážem s tou paličkou. No, teraz vám ukážem, čo sa robí to varešou. Po fáze, keď už to viete takto vlastne kopiť, kde vám tá ryža vlastne zostáva, keď aby vám to sa vlastne parila, tak robíte vlastne takéto otvory, cez ktoré vám tá zbytočná para vlastne uniká. Tá ryža sa preparuje všetkými tými dobrotami, koreňami. Cez tie diaky vám to krásne ide. Vo finálnej fáze to dokážete postaviť na takú pyramidku. Tedy je to správne, tá ryža. Hovorím, podstata práce tohto kazanu. Hlavná tá teplota je po bokoch. Do spodu. Tak ideme, dieročky. By mala kadiaľ pára utekať. Je to taká hra. Takže, ďalší moment. Po nejakých 15 minútach dokážete si z toho spraviť takúto pyramidku. Diery do toho treba stále robiť. Vrstviť to, aby sa vám to nepripálilo po bokoch. Samozrejme, chce to nejaký cvik. To pár plovov. To prihorelo do párkrát, ale nič sa nedeje. Takže idem do záverečnej fázy. Úplne som zatvoril pec. Dokážete si z tohoto spraviť presne takúto pyramidu. Stále ešte treba ale počúvať, či je tam zbytočná voda. No vám sa to troška sa to vždycky pripáli na tom spodku, ale v podstate nič.
ešte, dokážete si z toho spraviť toto. To je presne tá fáza, kedy už za chvíľočku to môžete prikryť, tam ukážem tým tanierom. A vlastne nechať ešte tú pec dopracovať 20 minút. Vrátim tam naspäť ten cesnek, ktorý sa k tomu podáva. Robí sa k tomu paradajkovo, cibulovo, kvoprový, taký šalátik s bielým jogurtom a uvarené vajíčka sa k tomu podávajú. Takže úplne som zatvoril pec, už mi sálajú len tehly. Takže navrch tanier, dal som tu aj ten cesnek. Utierka na zachytávanie pary z višnej. Už nepotrebujete žiadnu paru v tom kotli. A takto nechať ešte 20 minút. Tak, milí gurmáni, ja som dokončil. Podstatné je na toto nám tu slúži tá utierka, aby zachytávala paru. Na tento teplý tanier sa plov podáva. Cesnaky sa dávajú na vrch. No a ja si naložím. Podstata plovu je, že každé jedno zrnko sa musí oddeľovať. No, myslím, že mi to stačí na začiatok. Cesnak. Takže mám už urobený šalátik, moje raňajky. Dneska je pre mňa veľmi zaujímavý deň, 1.9. Ďakujem Miškovi za vyrobenie noža pčak, ktorý pripravil celé toto úžasné jedlo. Presne tie nože sú na to, aby nám pomáhali robiť dokonalé veci, aby sme z toho mali radosť. Prajem krásnu nedeľu.